názve Modrá od Jany Kiršner. Ema a Tma. Vlastne naše meno vzniklo so spojením začiatočných písmen našich mien, čiže Ema, Matej, Tomáš, Martin. Taká zaujímavosť k pesničke Modrá, tak vlastne, že Jana Kiršner ju zložila počas vypržania rezňov. Čiže dobrá skladba sa dá zložiť na akomkoľvek mieste.
No a teraz sme si už pripravili druhú pesničku Every Breath You Take od kapely The Police. Vlastne ono sa to javí ako taká pekná romantická skladba, lenže vlastne v skutočnosti ju Sting, frontman tejto kapely, napísal z pohľadu stalkera. Čiže keď vám niekto bude chcieť hrať alebo spievať, tak asi by ste sa mali mať na pozore. Avšak, my teda vám zahrajeme dneska, ale vy sa vám nemusíte, nikto vás nebude kradnúť ani nič. Every breath you take. dostávame k našej poslednej pesničke s názvom Fix You od Coldplayu, ktorý mám teda taký príbeh. Chris Martin, alebo teda frontman kapely Coldplay, ju napísal pre svoju vtedajšiu manželku, vlastne pretože jej zomrel otec a vlastne tá pesnička rozpráva o tom, že aj v tých najhorších časoch
každý z nás má niekoho alebo niečo, čo mu prináša tú radosť alebo to svetlo a vlastne nikdy tu nie sme sami, že vždycky budeme tu mať niekoho, kto nám pomôže. A teda my vám moc ďakujeme, že sme tu dnes mohli hrať. Snáď teda budeme hrať aj na budúce, snáď prídete a nebudem to teda už zdržovať. Fixiu. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, still get real. Tears come streaming down your face when you lose something you can't replace, when you love someone that goes to waste. Could it be worse? Just what you want.